Dobrý deň, vážení diváci, som veľmi rada, že ste tu opäť s nami, sledujete reláciu Je to o vás zaujímavých a inšpiratívnych ľuďoch v regióne a dnes som veľmi rada, že naše pozvanie prijal Vlado Drakula Moravčík. Ďakujem pekne. Vlado, ahoj, vítaj u nás, dlhšie sme sa nevideli teda v tomto štúdiu. Áno. Otázka na začiatok, ako sa máš? Mám sa fajn, mám sa dobre. V podstate teraz mi skončila akurát súťaž, čo sme organizovali pred 2 dňami. Dracula Fight Night 6, takže troška oddych a znova práca do ďalšej DFN-ka a znova príprava chalanov na súťaže a tak ďalej, kolotoč dookola. Takže už to není príprava o tebe, ale už pripravuješ iných na to, aby dávali to srdce za seba v tom ringu, hej? No, aj by som povedal, že je to tak, ale už sa chystám znova ja do ringu. Aha, takže takto na začiatok hneď ideme povedať prekvapenie. Dobre, môžeme začať aj takto. Presne. Takže kde sa chystáš do ringu? Lebo ja teda musím povedať, že vždy, keď som sa s tebou stretla, vždy som sa ťa pýtala, kedy už končíš a ty si nikdy nevedel na túto otázku odpovedať. Takže ešte nekončíš. Ešte teda nekončím, aj keď sa často už pohrávam s tou myšlienkou, teda, že už je čas. A hlavne už asi aj, už mám aj chuť troška už naozaj to ukončiť, aspoň túto jednu etapu života, a to teda tú fightersku. No, ale znova som sa do toho nejako natiahol a bude to na Dracula Fight Night číslo 7, ktoré bude už onedlho, dá sa povedať, 18.6. vo Zvolene. Takže ideš znova do toho. Idem znova do toho. A vládzeš ešte tieto prípravy a tieto záležitosti, však nie je to jednoduché, to vieme. Nie je to jednoduché, vieš čo, hlavne ono na jednej strane akože vládzem, cítim sa celkom fajn. Ako nie, že by som chcela povedať, že si starý, hej, ale už nemáš 20, to si zase povedzme otvorene. Áno, tu máš pravdu, ale v podstate ja som asi tak, kedy som bol, pol roka alebo 3/4 roka som mal posledný zápas na oktagone. A vlastne to bolo v tom období, keď bol tedy tu najsilnejší ten COVID a všetko bolo zavreté, mal som zavretú telocvičňu, mal som zavreté tajské masáže, v podstate všetok ten môj príjem, ktorý som ja fungoval, som mal zavreté. Takže som mal viac času pre seba. No a dokázal som sa oveľa lepšie pripraviť na ten zápas. Takže to mi tak ukázalo, že naozaj, keď mám čas a nemám milión iných povinností, tak sa dokážem ešte aj v tomto veku, teda pokročilošom, pripraviť na ten zápas. A fakt sa viem nachystať veľmi dobre. A cítil som sa fakt perfektne v tom zápase. Ale hovoríš to s takou vervou, čiže tá energia v tebe stále je. A vyzerá, že sa aj tešíš na ten zápas. Vieš čo, no zatiaľ sa práve, že už troška sa to zlepšilo, ale práve, že som bol tak na tom, že až tak som sa netešil. Stále som tak akože nad tým rozmýšľal, či teda áno, či idem do tej prípravy, či idem do toho zápasu, alebo teda nie. Lebo tým, že sa už ako sa otvorili tie telocvične, ako už všetko sa vracia do tých starých kolejí, tak naozaj tých povinností je čoraz viac a viac. Jednak aj s organizáciou toho eventu Dracula Fight Night. Takže vtedy som taký zatavený, naozaj príjem domov, doma aj 2 deti. Takže príjem domov zbytý a keď pri 2 deťoch si asi neoddychneš veľmi doma? No to si teda neoddychneš vôbec, by som povedal. A keď si pomyslím, že znova mám akože ísť teraz do tej telocvične, znova tam tráviť ten čas a pripravovať sa, tak akože absolútne sa mi nechce. No a vieme už aj povedať, kto bude tvojim superom? To ešte nevieme práve. Či to ešte nevieme? To ešte práve nevieme. A kedy to budeme vedieť? Ono sa to tak nejako upieklo v priebehu asi tak 2 týždňov. Aha. Že sa teda povedalo, no dobre, že teda, alebo lepšie povedané, že ja som povedal teda áno, teda tak idem do toho zápasu, že sa ešte teda pripravím a teda pôjdem, ale ešte meno supera teda nie. No, tak každopádne najväčším ťahákom určite budeš ty. To no, tak po 10 rokoch sa predstavím doma v Banskej Bystrici. Ja no ani nie tak v Banskej Bystrici, ale... No, to je pravda. Ale vo Zvolenia nie je to ďaleko zase na druhú stranu. Na jednej strane ma to akože troška aj mrzí, že to nie je doma Bystrici, ale ja si myslím, že Zvolen má nádherný štadión a hlavný dôvod je ten v podstate, že Bystrica ešte nemá skolaudovaný štadión a bohvie kedy bude mať. Takže je to risk ísť v podstate tu na zimák a náhodou nám povedia, že my vám pol tribúny neotvoríme a tu vám toto neotvoríme a budem tam mať
500 ľudí, tak to naozaj, to je taká menšia obava. Tak sme sa teda rozhodli, že pôjdeme na Zvolenský zimný štadión. Každopádne, kto ťa bude chcieť vidieť, určite si tú cestu zameria aj do toho Zvolena. To ja si dúfam. Myslím, že problém to nebude. Ja dúfam. Poďme sa ale trošku pobaviť o tom tvojom živote. Akože myslím si, že väčšina ľudí, ktorí sa venujú trochu športu, tvoje meno poznajú, vedia o tvojej kariére. A poďme si to tak trošku aspoň zhrnúť. Koľkokrát môžeš povedať, že si majstrom sveta? Vieš čo, sveta? Toto sú ináč také otázky. Také otázky, že sa to ťažko asi hovorí, že? Ani nie, že ťažko. Ja sa práve, že na tom smejem, lebo ja to beriem tak proste, no dobre, tak ako mám tam nejaké tie tituly, ale že by som ako vedel, že tie štatistiky a toto tak ako absolútne mi na tom nejako nikdy nezáležalo. Ale vieš čo, svetové tituly mám teda 4, mám pocit. 4 svetové. Ale to je potom mám 2 európske. A potom dávam nejaký interkontinentálny titul, kvázi čo ako mi príde ako svetový, takže tak dajme 4, no. Ale to si asi jeden z mála, ktorý si to tak akože, a veď dobre, však mám doma nejaké tituly, a čo, tak som tak aj majstrom vieš, sveta. Zase pri tých 11 tituloch to je akože, vieš, že kebyže ich mám 2, tak ti hneď poviem, že mám 2. Máš vieš, ale z tých 11, presne, akože kebyže máš fotbalové mužstvo, tak 11 môže... S veľmi peknou nadsázkou to rozprávaš. 11 môžem dať, proste každý bude mať titul. A vždy si vedel, že toto bude ten smer, ktorým pôjdeš? Vieš čo, absolútne. Absolútne. Mňa bojové športy v živote nezaujímali. Akože absolútne, ja som k tomu nemal žiadny vzťah. Ja tomu nerozumiem doteraz. Tvoj život je jeden veľký paradox, by sa dalo povedať. Hej? No tak nám ale povedz, ako si sa teda k tomu dostal. Tak ono v podstate ako tým, že som trénoval celý život, som hrával fotbal 10 rokov, predtým som robil, som na basketbal chodil 2 týždne. To si vydržal. Dlho. Hej. Takže na ten fotbal mi zostal akože najdlhšie, to bolo naozaj tých 10 rokov. A ja som vlastne potom ešte stihol vojenskú službu. No a tam bol napríklad tajský box, trénovali, to bolo, som bol v Žiline u Paragánu, a tam to trénovali akurát v kasárniach, no tam mali ako klub. To ale vtedy na Slovensku asi trénovalo 6 ľudí, nie? To bolo asi tak, bolo 6 klubov a 6 ľudí. Takže tam to trénovali v tých kasárniach, akože ten žilinský klub. A ja tým ako na vojne, čo tam nemáš veľmi do čoho pichnúť. Takže som tam akože začal obsmrdať v tých telocvičiach, som akože začal tomu troška venovať. A my sme to mali ešte ako v rámci toho vojenského výcviku, sme mali akurát kurz sebobrany a tam bol práve ten tajský box a už vtedy tam sa troška učilo aj MMA, boj na zemi. A tam vlastne my sme to mali ako v rámci výcviku. Tak ja som tam akože začal chodiť, mňa to akože celkom bavilo tým, že som športoval celý život, tak mne bol ten šport proste blízky. No a potom ja som prišiel domov z vojny a tým, že som ja vlastne skončil s fotbalom, tak som v podstate nemal čo a som sa tak poflakoval nejako, ako išiel som robiť samozrejme, robil som... Chodil som do práce a kamoš mi to trénoval tiež tu v Banskej Bystrici. No jeden z tých 6. Jeden z tých 6, presne. Ten má zlanári. A takže poď, čo budeš aj tak len v krčme vysedávaš, vybaj reku, ideme na toto, na ten box. A tak som išiel, tak som akože začal trénovať, tak nejako som sa motkal, akože bavilo ma to. Jednak ma to bavilo z toho hľadiska, že kvázi som si zamakal. Formovala sa tam postava, ja som bol vtedy 21 rokov, chápu, ja som, mne sa to páčilo, taký, že vyzeráš vysekaný, vymakaný, presne. Vysekaný, jasné. Ďalšia vec, že v podstate sa človek naučí aj kvázi brániť, že potom... Ja ak som by bol, prišla nejaká bitka tak, potom s krčmi. Ja som bol strašne, aj vo fotbale, ja som bol strašne taký bojazlivý. Vieš, tam, keď si prestupovala v tých, keď si bol, že mladší žiak, išla si k starším žiakom, tak tam boli starší. A tam, keď si zle prihral, alebo čo, tak hneď, čo neprihráš, do mňa tam nakričali, ja som bol taký posratý z toho. Tak potom sa mi nedarilo ani v tom fotbale. Vieš, že taký som bol strašne, ako som mal strach z toho. No a tento šport mi bohovsky pomáhal, že naozaj som si začal veriť v takých situáciách. Sebavedomie ale rástlo normálne rýchlosťou svetla, predpokladám. Určite, určite som. Ale hlavne mi to, tým, že mi to išlo, ten šport, tak ja som sa v tom cítil naozaj tak skvelo. A takisto som mal obrovský strach aj z doktorov. A tým, že ja som si tam zvykal na tú bolesť, na tých tréningov, veľakrát proste bol človek dobitý, naozaj mal monokle, nakopané nohy, svaly dokopané. Tak začal som tú bolesť vnímať úplne ináč, vieš? To sa dá s tým nejako tak mentálne vyrovnať, že tá bolesť je ti potom aj istým spôsobom príjemná? No určite. No takto. Do istej miery, hej? No jasné, ale je to individuálne. Máš ľudí, ktorí proste tú bolesť až tak potom neznesú a časom sa na to akože na ten šport, na ten bojový šport teda sa vykašľú, hej? Není to pre každého šport. To ako...
Nemyslíme si, že tam vôjdeš a bude mať rád bolesť a budeš tam skočiť do ringu úplne bez problémov, to zase nie. Akože tam musia byť zrejme dosť silné morálno-volové vlastnosti a dosť silná tá psychika asi v tom robí najviac, by určite, som povedala. Určite, určite, to áno. No a vlastne toto mi pomáhalo bohovsky, fakt aj potom tým, že ja som mal veľakrát tržné rany na hlave z tých lakťov, tak ja som prišiel do doktorovi, ten, vieš, že ma v podstate zašil úplne, absolútne som to neriešil, bral som to ako, že to je zo športu, nie je to z niečoho iného. A začal som proste ináč vnímať tú bolesť a všetko to okolo toho. A potom prišlo to, že si začal viac trénovať, začalo sa to už tak viac ako objavovať aj na Slovensku zrejme. Potom prišli nejaké prvé zápasy, ale tie si mal bolo to tu veľmi na chábe na Slovensku vtedy. To, že to si bol niekde von asi zrejme, nie? Jednak som chodil aj von, ale nedá sa to porovnať, ako to je teraz. To bola moja ďalšia otázka, že práve teraz v tomto období vidíme, že je okolo tých bojových športov naozaj také veľké boom, že normálne ľudia chodia akože boxovať si tak... Len aby si zatrénovali, že už je to taký normálny šport, nie je to také vzdialené. Vnímaš to tak aj ty? Určite, určite. Je obrovský pokrok sa v tom spravil. A hlavne presne takýchto ľudí, ktorí nechcú sa tomu venovať profesionálne, ale chcú to robiť jednak, aby si zlepšili kondíciu, aby si zlepšili teda tú postavu a hlavne, aby si aj tú psychiku vyventilovali, aby sa vybúchali, vyčistili tú hlavu. A ďalšia zase, tá neposledná vec je stále, že učia sa nejaké to bojové umenie, učia sa niečomu. A bojové umenie je v podstate, to je cesta na celý život, to sa nedá, že sa to učíš 2-3 roky a teraz to zhasne. Tam stále niečo, každý ten rok stále niečo nové poznávaš jednak seba, čo to telo dokáže a jednak aj tá hlava, tá psychika, ako sa dokážeš posúvať v tých tréningoch, vystupuješ z tej komfortnej zóny, kde naozaj už človek nemôže, ale aj tak ty musíš si siahnuť ešte na to dno, lebo je to iné ísť hrať fotbal, ísť hrať hokej, kde máš 5 spoluhráčov alebo 11 a keď nevládzeš, tak ako tak dobre, tak prejdem, prejdem, troška sa tu vydýcham. Tam proste ty nemáš priestor na to sa schovať niekde, zavrieť sa alebo čo. Tam stále v podstate ty musíš robiť a pracovať na sebe. Takže. A to sme hovorili teraz o tých ľuďoch, ktorí sa tomu nejako profesionálne nechcú venovať, že chodia teda si zatrénovať. A ako je to možno s tými profesionálmi u tých mladých ľudí? Je záujem, že chcú sa tomu venovať aj profesionálne? Vieš čo, záujem je, ale všimol som si, že tá dnešná mládež je veľmi taká už komfortná. Myslí si, že všetko príde veľmi samo. Ďalšia vec je, že každý čaká, že proste tým ideš povedať nejakú múdru, najmúdrejšiu vec, ktorá proste... Nejakú formulku, ktorá im presne, pomôže dostať sa na vrchol. Tak, presne. Že není tam, hlavne ja to pocitujem na tých, teda v tých mojich cvičencoch alebo v tých zverencoch, že každý čaká, že nevidím, ja keď som napríklad trénoval, mne nemusel tréner nič vraviť. Ja som sám od seba proste chcel napredovať a chcel som byť najlepší. Tak ja som išiel sám, pred robotou som išiel behať, potom som po robote išiel na tréning, zase som išiel behať, cez víkendy som išiel behať, ja dokým nepoviem zverencovi, že chod si dať po tréningu ešte hrazdu, chod si dať ešte brúšáky, tak chlapec balí veci, odíde a ide preč. A myslíš, že je to spôsobené tou dobou, alebo čím? Prečo? No prečo ty si mal takú motiváciu a tá dnešná mládež ju nemá? Alebo ako ju ty buduješ vo svojich zverencoch? No kričím, poviem. Dobre. Ale nie, no tak... Vieš čo, podľa mňa určite to je aj tou dobou komfortnou, chápeš, za chvíľu nemusíš nikde výjsť, pomarí objed na jedlo domov, hej, všetko vieš spraviť z pohodlie domova. Vieš, neboli telefóny, nebol internet, akedy nebolo nič, takže ľudia boli nútení proste ísť jednak na nákup, jednak ísť, ja neviem, pešo, kde, alebo na bicykli, teraz všade sa už dostaneš autom. Tá doba určite stále je taká, že za chvíľu už nebudeš musieť doslova nikde ísť a všetko budeš mať doma pod nosom. A ako to možno vnímaš, však môžem asi prezradiť, že máš dvoch malých synov. Mm-hmm. Ako to vnímaš ty, že keby aj oni chceli sa venovať tomuto športu, zvládal by si sa na to pozerať? Vieš čo, to asi, hej. Ja s tým akože nemám problém. Že akože
Že nepozerať sa na to, že, ako, že sa im ubližuje, alebo tak? No, možno z toho hľadiska, že je to iné, keď sú to tvoji zverenci, proste trénuješ ich, ale či by si to zvládal sa pozerať aj na svoje dieťa, že napríklad by bolo v tom ringu a schytávalo by tie rany a všetko. Hej, vieš čo, to takto? Asi, hej, tak ono v podstate, ten amatérsky box, tam sú v podstate pravidlá, ono, tie deti sú tam v tých prílbách, vestách, to sú ako takí snehuliaci. To len ľudia vidia profesionálny box a hneď si myslia, že idú mať doma majstra sveta, že idú byť tam, čo tie zápasy vidia, to zase pozor. Tam to dieťa, ak sa dostane, tak to bude možno jeden z milióna. Nie, to netreba brať, že alebo kúknete si UFC a budete si nemyslieť, no prebohate. Pozor, to je strašne dlhá cesta. To je a strašne náročná. A strašne náročná. Ako tie deti, za to, že začnú chodiť na box, to neznamená, že s nimi idú boxeristi. To určite nie, to netreba tak vôbec brať. Takže to sa mi, to presne ľudia tak vnímajú, že no oni sa bijú tam do hlavy. Veď, ale to sa kúkajú na profesionálnych ľudí, ktorí sa tomu venujú 20-30 rokov. Ktorí jednak tie údery už vedia aj znášať, sú na to trénovaní, to telo je na to trénované, vedia sa na to pripraviť. Tie decká to robia len preto, že to majú radi, hlavne nech sa hýbu, nech skáču, nech si zaboxujú do vreca. Čiže v zásade to odporúčaš aj menším deťom? No určite, podľa mňa naozaj ten bojový šport je už len z toho hľadiska, že ako mňa to vyformovalo a akého človeka to som mňa spravilo, si myslím, že to je úplne najviac, lebo jednak naozaj som sa naučil čeliť výzvam ťažkým. A odstránil som aj ten strach už len z tých doktorov, veď veľa detí má proste. A už to môže pomôcť naozaj, že to dieťa bude to ináč brať, aj tú injekciu, keď ide na injekciu, že už bude si zvykať na tú bolesť úplne ináč cez ten bojový šport. A ty si pamätáš na svoju najtvrdšiu ranu, ktorú si dostal? Vieš povedať, ktorá bola tá najtvrdšia, ktorý si sa fakt nevedel spamätať? No, viem povedať výprask, by som povedal. Ani nie, že keď dostaneš jednu ranu, ktorá ťa vypne, tak máš tak pokoj svätý. Vtedy je vybavené, okay. Chvíľu si podriemeš na zemi a máš pokoj. Ideš domov, kľud. No dobre, tak najväčší výprask. Keď vyfasuješ, presne, keď tam stojíš a naozaj ten frajer do teba tlčie a potom vlastne sa tak z toho dostávaš to mesiace. No to bolo, keď som boxoval vlastne doma v Banskej Bystrici. To bol jeden z mojich najväčších zápasov v podstate, keď som vyzval majstra sveta, aktuálneho Jocen Klaja, to bol v podstate tajský súper. Ono je, málo ľudí si to vie prirovnať. Ja by som to prirovnal k tomu, ako kebyže, ja neviem, my hráme fotbal s Brazíliou, alebo proste naozaj jeden z najväčších momentov, ktorý môžeš mať v kariére. Mne to vtedy absolútne nevyšlo. Ja som vtedy naozaj Nebolo to možno aj takéto premotivovanie, čo prichádza u športovcov, že domáce publikum, vieš, ťažká príprava, ono, dobrý hlavne, super. Hlavne nám to podľa mňa nevyšlo v tej príprave. Uh-huh. Lebo ja som tam v tej príprave, ako som naozaj sa na to pripravoval na ten zápas, tak 2 týždne predtým som kvázi bol už na tom, ako na vrchole, lebo ty keď sa chystáš, hej, tak ty ideš, hej, pardon, tá príprava nejako ti ide, asi na, a v ten deň, kedy ty ideš do toho zápasu, tak by si mala byť na tom vrchu kvázi, na tom špicholci svojej pripravenosti, či už mentálne, fyzicky, psychicky, naozaj by si mala byť najsilnejšia. No a ja vlastne som bol 2 týždne už pred galou a vtedy som bol na tom špicholci. Tedy vravím, teraz by mal byť ten zápas. A ja som si to ešte vtedy tak nejako neuvedomil. Ja neviem, čo som mal tedy nejakých 27 rokov, možno tak som bol tak nejako v polke tej svojej kariéry. A ja vravím si, teraz keď už je ten zápas, že sa cítim perfektne. A to bola tá chyba, že vlastne to bolo 2 týždne už pred tým turnajom. A ja vlastne, ako som bol hore, tak som začal takto pekne pomaly palať. Ja som sa vlastne prepaloval na tých tréningoch, ako som ďalej pokračoval. No a vlastne posledný týždeň som potom dostal aj teploty a úplne som padol na samé dno. No ale my sme a práve v ten deň bol presne, zápas. Presne. A my sme vlastne ten zápas ani vtedy nezrušili. Stalo to obrovské peniaze. Ale koľko si sa potom spamätával po takom zápase? Ježiš, strašne, bo veď mi zlomil sánku. No, nemal si radšej sa na to vykašľať? No mal. To je o takej práci celého aj tímu, vieš. Ono, my sme boli takí kvázi priekopníci v tom, my sme vtedy vedeli o tom prd palových a my sme fajtovali so svetom, my sme vedeli, vieš, my sme sa namakali a my sme išli do tých zápasov. My sme nemali, ako teraz, chápeš, že už máš týmy odborníkov na to,
na silu, na nejaký box, máš tam doktora a toto, že už jasné, naozaj si to rozdelíš. Pripravené. Presne, všetko to máš pripravené, nachystané. Teraz ideš toto trénovať, teraz toto, teraz nebudeš toto. Ja prišli tam proste, hneď sme tam skočili bitka, ďalší zápas, krížom, krážom, vieš, to bolo proste. Takže, vieš, to bola taká doba. Takže, milí diváci, presne takto začínali bojové športy, ako to teraz predviedol Vlado na Slovensku. Že hlava, nehlava, proste len ideš a aj nevadí, že ti dolamú sánku, hlavne aby zápas bol. No, presne, presne, tak to aj bolo. A tak som potom ja vlastne skončil so slomenou sánkou. Dostal čo sa ti odohráva v hlave, keď vieš, ty, že proste... Ty, ja neviem, počúaj, on mi úplne... to zlomil hneď v prvom kole. Ja si dober, že ja som dotiahol až do štvrtého. A ja s tou hlavou prostou, chápeš to? Ja som mal obrovské srdce v tom boji. Ja by som tam dokázal naozaj aj zahynúť. Ja som, nechápem to. A mňa vlastne stopol rozhodca. Ja už ty by si išiel úplne... No jasné, ja ešte som takto... Ledva som tam stál, naozaj ten zápas je na internete, vyzerám tam. Ja som tam chudol 8 kilo, ja som mal... 1,6% tuku v tele. To bolo úplne doktor, keď ma videl, že či som normálny. Že to bolo absolútne nezdravé. Ja som fakt vyzeral hrozne. No a ja som ešte tam takto mi ruky a to rozhodca. Teraz to veľmi vtipne znie, hej, no, keď to takto rozprávaš. Ale fakt si neviem predstaviť, že sa ti muselo odohrávať v hlave ty bolesti hrozné, a všetko úplne. Hrozné, že... no ako fakt. A tá bezmocnosť, že ja som aj, mne srdco chcelo, hej, hlava, ale ja som bol bezmocný, on sa mi smial do tváre, ja ako som tam, tie údery som chcel spraviť, ja som tam prepadával, ja som vlastne nevládal tú ruku si ani potiahnuť nazad, a on čo úder, to som všetko schytal. Ja som mal takú som mal peru. Uzavrime to tým, že je milé, že si takto na to vtipne spomínaš, no, už dnes, nega, čo tak však čo budeš. Presne. Počúvaj, máme mi tu takú rubriku, aby sme sa dozvedeli o tebe možno viac takého aj iného pohľadu. Takže budeš mi tak rýchlejšie odpovedať, dám ti vždy na výber jedno alebo druhé. Mm-hmm. Dobre? Jasné. Tak poď. Mačka alebo pes? Pes. Hory alebo more? Hory. Fakt? A no, keď jasné. Chodíš do Tajska, tak si to tam vždy užívaš, nie? Pri tom mori. Keďže vidíš to more, kde som ja v Tajsku, tak tam v živote neskročíš. Dobre, tak nič. Tak fotky na Instagrame vyzerajú inak. No, tak na tom počkaj, bol som aj pri peknom, jasné. Ale ja keď chodím na vlastne pobyt tréningový, tak ja chodím na Pattaju. A to je taký prístav kvázi lodný, takže to je naozaj tam hnus. Tam ako sa nechceš kúpať. Ale potom je tak do hodinky, takými rýchlo člnmi, máš naozaj krásne pláže, kde takže ideš. Tam chodíš robiť Instagramové fotky. Tam chodím robiť Instagramové fotky, presne. Dobre. Rezeň alebo palacinky? Ale no poď, hovor. Palacinky. Jasné, lebo musíš si odopierať jasne. Sladké koľkokrát, takže tie palacinky... Ale vieš čo, ja zase nie som práve taký, ja som v strane veľmi nezodpovedný. Dobre, stále si ideš to svoje, hej, proste, že ja hlava, nehlava, štýl, okej. Opera alebo rockový koncert? To sa asi nemusíme baviť. Čiže, no tak rock. Ferrari alebo Škodovka? Ferrari. Si jeden z mála, čo odpovie túto odpoveď. Fakt? Lebo ja sa vždy za päti spýtam, a uživil by si si to? Čiže, strašne. Ale uživil by si to? Ja nie, uživil by ja si uživil. To? Ja uživil. Takže... Nevieš, ako to teraz robia mladí ľudia. Zoberú auto na leasing a prázdna nádrž. No veď práve preto sa ťa pýtam, či Ferrari alebo hej, Škodovka. Tak víš? Ja už som dobral tak, že akože mám na to ako Ferrari. Akože ja už máš. Dobre, dobre, tak však okej, okay, Ferrari. Ferrari, dobre. Áno. Lietať alebo byť neviditeľný? Lietať. Komár alebo mucha? Čo znesieš skôr pri sebe? Čuji, kokso. Fú, tak to je dobrý hnus. Obi dva. No dobre, tak komár jedno. Asi. Že viac by si zvládol komára pri sebe, hej? Mucha je otravná strašne. A komár nie? Je. OK, zostaneme pri tom komárovi. Káva alebo čaj? Čaj. To si si z Thajska predpokladám, tieto takéto. Ako mám rád aj kávu, ale čaj ide akože... Good. OK, teraz máme taký iný typ otázok. Tvoja vysnívaná destinácia. Môžeš si to preložiť ako chceš. Do ktorej by si chcel ísť, alebo v ktorej by si chcel žiť? Vieš čo, v ktorej by som chcel žiť, to nie je asi žiadna. Ja, ako mne sa páči na Slovensku, mne chýbajú hory. Takže ja určite by som nechcel ísť. Ja som mal ponuky aj ísť žiť niekde inde, ale vždy som v podstate bol taký... A ešte aj priamo tu v Banskej Bystrici musíš povedať, že tu áno, je úplne najkrajšie. Tu, no. Ako je, nie je tu jednoduchý život, ale je tu pekne zase, o tom potom, no. A krajina Thajsko, určite. Ako by vyzeralo dokonalé rande podľa Vlada Moravčíka?
Tak to je dobré. Toto pustí doma ja žene, dobre? Ja nie som vôbec romantický typ. Teraz bol Valentín, žena mi vraví, že pekného Valentína, aj vraví, že podobne. Tak to si mal aj to. Tak aspoň nejakú rúžu, alebo ale čokoládu, jasne, alebo jasne. Čo. Rúžička bola, všetko bolo. No dobre, tak čo to dokonale rande? Zobral by si ju na nejaký event, nie? Boxovací, ideálne. To nie asi, to nie. Nie, tak nejaký pobyt, wellness pobyt, takéto. Wellness proste pobyt. Oddych, relax. Myslíš, že na môžem. Seba, hej, pritom. Áno, áno. Okay. Čo by si povedal svojmu ja v 20 rokoch s dnešným rozumom? Odiť von. Tak teraz hovoríš, že ti tu je dobre. To hej, ale myslím ako po tej kariérnej stránke. Uh-huh. Odísť tak na 2, 3, 2, 4, 5, 6 rokov, potom sa vrátiť. Uh-huh. Myslím si, že s tými úspechmi, ktoré sa mi naozaj podarili za tých 20 rokov, by som bol úplne niekde inde. A to Ferrari, čo si spomenul, aby som naozaj mal. Lebo ako tu je to naozaj bieda. Tomu verím, no, teda aj no, takže mal som odísť naozaj, keď som mal možnosť ísť do Holandska. Tak tedy som naozaj mal, len nemal som odvahu vôbec. A to bolo presne tým, že som bol taký veľmi, aj, bol som aj dosť rodine založený, ale nemal som ja odvahu, vieš, že tým, že som ten šport začal robiť neskoro, ja som to začal robiť ako 21-ročný silber prvýkrát, nejako, že tie bojové športy naozaj nebavili. Ale možno kebyže začnem 15-ročný, už by som sa pozeral na to ináč, už by som mal na tú iný nadhľad, ináč by aj to moje ja už by proste bolo určite také pevnejšie a možno by som vtedy našiel tú odvahu a odišiel do toho Holandska a myslím si, že by som bol úplne v inom postavení, ako som teraz. Ale zase koniec koncov všetko je tak, ako má byť. Nevieš ešte, čo ťa čaká tu, to áno. Vieš. Takže... To áno. To zase... A my sme radi, že si tu. No. To som aj rád. Tak, vieš. A tvoja najväčšia vylomenina, na ktorú si spomínaš v živote? Vylomenina po väčšine vyťahnú ľudia také, že niečo ukradli, alebo hej. Keď boli deti, že niečo vysrstili. To som to, takéto vedie. Ja som akože bol, myslím si, že som bol slušne vychovaný, že ja som akože nemal také, že nejaké excesy. Ale zase mňa nešla až tak škola, takže ja som falšoval vysvedčenia a takéto veci. Ale tak to sú pekné veci. No, to môžeš kľudne vyťahnuť. No. Takže si falšoval vysvedčenia. No jasné, ja som a si... A to si ako dokázal, prosím ťa, v tej dobe? Ale iba tie, to boli také tie polročné a to bol len taký výpis. Uh-huh. Koncoročne som nedal, to asi tak si ich ručkou vypísal, hej? No čo si, to mi kamoši sme na počítači. Výborne. No. A čo je tvojim najväčším strachom v živote? Najväčším strachom, vieš čo, že chytí nejak do nejakú chorobu a takéto. Ja som mal veľmi chorú maminu, mne v podstate aj zomrela mamina pred niekoľkými rokmi a dosť ma to tak poznačilo a bol to naozaj taký ťažší priebeh, tak furt tak niekedy na to myslím a to sa tak ako obávam, že aby to neprišlo do rodiny, vieš, že tej najbližšie ako je žena a deti a tak, takže tak to sa tak nejako... To sú opravne najväčšie strachy. Také nepríjemné, no. Poďme ešte naspäť možno do toho rozhovoru. Poďme to tak nejakým spôsobom uzavrieť, že vlastne ja ešte tak trochu poviem o tebe, že ty okrem toho, že si aktuálne trenerom, že organizujete tieto eventy, teda máte vlastnú posilovňu, kde sa venujete práve aj týmto bojovým športom. Ty si bol dokonca aj mestským poslancom v Banskej Bystrici, čoho si sa vzdal. Čo chce robiť Vlado Moravčík do budúcnosti? Čo je tvojim cieľom? Kde sa vidíš? Tie športové úspechy už máš? Hej. Takže čo je tvoj cieľ ďalší? Vieš čo, tak asi momentálne najviac tej energie vkladám do toho eventu, do toho Dracula Fight Night. Chcel by som to vybudovať naozaj, aby to bolo fakt v rámci Československa jedna z takých najväčších organizácií, ako sa to podarilo napríklad chalanom z Oktagonu. Takže to je taký asi môj taký cieľ hlavný, čo by som... A vlastne všetku tú energiu vkladám do toho. Jasné, že aj do klubu a venovať sa tej mládeži. A aby bolo čoraz viac ľudí aj v tomto športe, aby tie ľudia mali preč tie predsudky, aby to brali naozaj ako šport, že to nie je len teda o tej bitke. A ten event, no. To je asi to je najdôležitejšie, si myslím. Tak my ti držíme palce. Držíme ti palce aj na toho 18. júna, keď sa opäť postavíš. Vidíš, postavíš toto, do ringu. Si aj zabudol za tú chvíľu, čo sa tu rozprávame. Nie, držíme ti palce. Robíte to výborne, robte to ďalej. Dávaj motiváciu mladým ľuďom. Nekrič do nich, motivuj ich. Tak, a díky, že si tu bol dnes s nami. Ďakujem, Maja.
Vám, milí diváci, ďakujeme tiež, že ste tu boli s nami a dúfame, že si nás zapnete aj na budúce. Dovidenia.